Na Slovensku si myslíme, že sa bude dať žiť aj bez živočíšnej výroby, ale ja si myslím, že jak to takto smeruje ďalej tá sebestačnosť, že tieto slova nebudú pravdivé a malo by sa niečo robiť, ale si myslím, že už je dosť neskoro. Teraz máme cez 850 kusov kráv a dojíme vyše 8 miliónov kilogramov mlieka. Je to ťažší priemysel, jak sa volá, kedy hovorilo chov dobytka. Nosí to slušné peniaze, ale je to aj veľmi veľa starostí. Ty, moja fešanda, ty fešanda, krásna, no jasne, tak asi. No pekne lížeš, tak. Ty by si aj cuckala, poznám, by cuckala. Som naučený na cumel, na dudel, takže tí vedia. Je to najhygienickejšie, predchádza sa chorobám nejakým a takým. To je jak s malými deťmi. Najprv prejdú škôlkou alebo jaslami škôlkou, potom predškolský vek školou. No a tuto je taký istý tiež systém. Do obeda jeden človek, ktorý sa stará o telata, teraz došiel poobedná smena a jeden, čo tu vyhadzuje z búdok, vyhadzuje, čistí, nastiela im.